Na rade sú pravidelné správy po slovensky. Vitajte. Na návšteve Srbska bol dnes čínsky šéf diplomacie Wang Yi, ktorý sa stretol s prezidentom Alexandrom Vučičom. Po schôdzi srbský prezident vyhlásil, že spoločné projekty našej krajiny a Číny majú hodnotu takmer 8 miliard eur. Pritom sa navzájom podporujú v medzinárodných inštitúciách a organizáciách a za posledných 5 rokov trojnásobne zveľadili obchodnú výmenu. Šéf čínskej diplomacie zopakoval, že najľudnatejšia krajina sveta má vynikajúceho priateľa v tejto časti Európy a aj naďalej bude zásadne podporovať územnú integritu, suverenitu a nezávislosť Srbska. Šéf srbskej diplomacie Nikola Selaković dnes začal dvojdňovú návštevu Slovenskej republiky. Počas nej bude mať osobitné stretnutia s predsedom slovenskej vlády Eduardom Hegerom, svojim slovenským kolegom Ivanom Korčokom a podpredsedom Národného shromaždenia Milanom Laurenčíkom. Podľa informácie z ministerstva zahraničných vecí počas návštevy Bratislavy má Selaković na programe stretnutia s predstaviteľmi podnikateľských združení slovenských spoločností podnikajúcich u nás, ako aj s hospodárskymi subjektmi, ktoré chcú investovať v Srbsku. Obec Stará Pazova s technickou podporou Národnej služby zamestnávania vypísala verejnú výzvu na realizáciu programu financovania odborného vzdelávania nezamestnaných stážistov na rok 2021 s vysokým stupňom kvalifikácie a možnosťou uzatvoriť pracovný pomer na obdobie maximálne 12 mesiacov za účelom prípravy na samostatnú prácu. V priebehu odborného vzdelávania má stážista nárok na mesačný plat v neto hodnote 30 000 dinárov. Výzva bude otvorená do vyčerpania finančnej čiastky určenej na tento účel, najneskôr však do 1. decembra tohto roku. Bližšie informácie si občania môžu získať v Národnej službe zamestnávania v pobočke Stará Pazova alebo prostredníctvom obecnej správy. Na základe údajov z Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica v staropazovskej obci za posledné 2 dni bolo registrovaných 116 novo nakazených koronavírusom a momentálne je v celej obci 610 aktívnych pacientov. Čo sa týka celého Srbska, za posledný deň bolo v našej krajine testovaných 23 474 ľudí, z nich 6697 malo pozitívne výsledky. V Užiciach, Belehrade a včera večer aj v Kovačici hosťoval známy Sľuk zo Slovenska, čo je skratka pre Slovenský ľudový umelecký kolektív. Predstavili sa hudobno-tanečným programom, ktorý nesie názov Krížom krážom, v ktorom predviedli tance z rôznych častí Slovenska, napríklad ľudový tanec z Podpoľania, ženský fľaškový tanec zo Zemplína, príbeh zo života pastierov na Salaši alebo párový tanec z Horehronia a podobne. O hudbu sa postaral 9-členný orchester pod vedením Zuzky Pokornej. Medzinárodný veľtrh kníh v Belehrade sa tohto októbra kvôli epidemiologickej situácii nebude konať. Avšak ľudová knižnica Dositea Obradoviča pripravila už tradične pre staropazovčanov príjemné prekvapenie. Posledný októbrový týždeň do 29. októbra, teda ešte zajtra, sa môžu už existujúci aj noví členovia zapísať do knižnice na jeden rok zdarma a to platí pre každú pobočku knižnice v celej staropazovskej obci. Zároveň na námestí doktora Zorana Dindiča v Starej Pazove sa koná mini veľtrh kníh, na ktorom je bohatá ponuka najnovších titulov populárnych vydavateľstiev. Mini veľtrh potrvá do nedele a denne je otvorený od 9. do 17. hodiny. V zápase 5. kola Admiral Bet basketbalovej ligy basketbalisti Dunaja prehrali na svojom teréne s mužstvom Zlatibor 66-92. Dunaj si najbližšie zahrá v sobotu, kedy si sily zmeria so súpermi Metalca vo Valeve. V 6. kole Arkus ligy hádzanárky mladosti prehrali na domácom teréne s Bekamentom. Výsledok bol 28-30. Tréner Mile Maleševič vyjadril spokojnosť s výkonom hráčiek, no veľkým handicapom bol fakt, že kvôli chorobe chýba niekoľko členiek tímu. Ďalší zápas odohrajú novopazovčanky v nedeľu 31. o 18. hodine na svojom teréne a súperkami im budú hráčky z klubu Radničky z Kragujevca. V
piatok po celý deň sucho, jasno, slnečno, vietor s rýchlosťou okolo 21 až 24 km za hodinu zafúka z juhovýchodu a teplomer bude ukazovať od 7 do príjemných 18 stupňov. Podobné počasie aj počas následujúcich dní. A ako bodka meninoví oslávenci a ich mená už uzatvoria správy. Dnes vo Vojvodine meniny slávia Šimon a Júda, zajtra Klára a Valentína. Blahoželáme a všetkým vám prajeme príjemný zvyšok dňa.